Mne štúdium na škole dalo strašne veľa. A keď myslím strašne veľa, tak tým myslím asi najviac, ako sa z nejakého štúdia dá vôbec dostať. A je to zhodou náhoda všetkým tým, čo vlastne v mojom živote sa stalo. Jednak asi preto, že na škole vtedy som bol žiakom profesora Nosála, čo je pre mňa ako keby remeselný a umelecký základ. Jednak preto, že škola bola prvým styčným bodom pre mňa, keďže som prišiel z mestečka 50 km od ruských hraníc, z folklórneho súboru rovno do divadelného sveta. A tá škola bola pre mňa niečo ako útočište, ako zdroj, ako záchrana. Čiže vlastne ja som nemal nič medzi tým. Ja som išiel vlastne rovno na školu a mne tá škola dala tým, čo som povedal, úplne všetko. Poprial by som škole múdrosť. Ja verím, že ju má. Ale múdrosť pedagógov je alfa omega toho, aby tí žiaci smerovali správnym smerom. Škola nenaučí talentu. Škola v podstate v umeleckej branže môže pomôcť naučiť remeslo, ale čo môže pomôcť je dotyk s divadlom. Lásku k divadlu, lásku k práci, oddanosť práci, pokoru. A keď na škole budú, čo verím, že sú múdri ľudia, tak sem tam z nej vidia aj múdri žiaci.